ako veľmi silnú ženu, ktorá si vie povedať svoj názor, ktorá... Čo ideš plakať? Uh-huh. Ktorá si vie povedať svoj názor, ktorá je veľmi citlivá, ktorá je milujúca. Toto si hovoril veľmi... Extrémny bojovník na tenise. Čo sa týka tenisu, tak je to bojovník veľký. A ako matka, tak to je, že podľa mňa, keby som zamyslel, že 10 rokov dozadu, keď sme spolu začali randiť, alebo 12, no, tak by som asi nevedel povedať, že to bude takto krásne, aké to je, a taká, aká je matka, tak som možno asi ani nečakal. Ježiš, tak úplne. Úplne. No, ja si myslím, že určite sme niektoré veci pochopili, ktoré sme predtým vôbec nám absolútne hlava nebrala, že proste ako niekto môže toto robiť, keď má proste dieťa alebo takéto veci, ale ja si myslím, že tým, že ti príde dieťa, tak keď niekto povie, že ti nezmení život, tak ja si myslím, že ti veľmi zmení život a že proste veľa vecí sa ti určite zmení, ale vieš sa tomu proste prispôsobiť, že vieš ten svoj život prispôsobiť tomu a proste postupne to začneš mať rád, aspoň tak, ako ja som to, mala. Že proste nebola som mamina, ktorá v porodnici dostala bábetko a teraz som bola proste... Nebola to láska na prvý pohľad. Ja že... Ježiši Maria. A čo teraz? Čo teraz? Čo s ním budeme robiť? Že proste nám skončil život. A proste som bola skôr taká mamina, ktorej tá láska prišla postupne. A teraz je to úplne, že je skutočné. Ale podľa mňa na tom dieťati je úplne úžasné, že každé to dieťa je najprv také malinké, také nevinné, leží, spí, nič a postupne sa začne zapájať, začne sa pohybovať, nejako kolenačkovať, potom chodiť. S tebou interagovať, no? Že proste s tebou reaguje a máš taký ten čas tiež si na to zvyknúť. No. Podľa mňa, že to tak je. Ale podľa mňa veľa vecí sme mali takých, že keď sme videli u našich známych, že čo robia s deťmi, jak to robia, tak som bol taký, že toto by sme nechceli, takto by sme to nechceli mať a myslím si, že toto si ideme. Ale hlavne si myslím, že je určite rozdiel v našom živote bol trošku taký, že ja som bola individuálny športovec, ktorému sa absolútne všetko a každý prispôsoboval proste celý život a na to som bola zvyknutá. Nebolo to pre mňa proste nič, proste tak to je, hej, všetci sa mi prispôsobujú od trénera, od fyzia, kondičného trénera, od kamarátov, keď sa robili oslavy v pondelok kvôli môjmu tenisu a proste teraz sa, proste som robila oslavu v pondelok a nikto nepovedal, že domy, ale v pondelok, že mi nejú trok do roboty. Že proste nie, však všetci si zobrali voľno, hej, takže proste to sú také veci, no a potom zraz došlo nám do života niečo, čomu ty sa musíš prispôsobiť a ja si myslím, že s týmto som mala trošku taký, nechcem to povedať, že problém, ale že proste som to vôbec nečakala, že to tak bude. Že niečo, že to živé stvorenie má svoje nálady, nie je to tak, že napapá sa a teraz hneď zaspinka, proste aj ono nejako chce fungovať a ja som bola zvyknutá, že všetko takto proste funguje. A Jakubko mi trošku ukázal, že to iné je. Ale zase musím povedať, že podľa mňa sme to mali úplne v dobrom čase dieťa, že sme už boli nejakým spôsobom vyspelejší, že tak ja som mal 35, ty si mala 30, nie? No. A že už sme boli na to pripravení, že už sme sa na to tešili, že sme vedeli, že to už chceme, že to nebolo, že spontánna vec, že urobme si dieťa a máme. Nie. Že skôr to bolo také, že už sme odhadovali sme, čo nás čaká, ale že už sme boli proste na to pripravení. Môžem ja odpovedať? Môžem ja? Tak to podľa mňa nebudem rozprávať, jak to hovorím, že aká si, ale si veľmi... Ale určite z nás dvoch je Dominika tá prísnejšia, tá, ktorá vychováva, tá, ktorá... Dba na režim, dba na všetko, čo sa má a jak to má byť. Pritom Jakubovi sa naučila byť trpezlivá. Určite. Vedieť, že to proste nejde, že iba raz povie, že je to vybavené. Áno, že to není, že tak. Poviem, Jakubko nebuchaj po stole a on presne buchaj po stole. Tak toto nefunguje. Ale vždycky držíme za jednom, že keď vlastne sa Jakubom povie, že toto treba, tak to nebojeme proti sebe. To je jasné, to nie je, že proste teraz ja poviem, že niečo, že ide sa spinka a tatino povie, a nemusíme ísť spinkať, to určite nie. Ale myslím v tom, že občas sa proste vieme doplniť v tej výchove. Tak, jak by som to povedal, že keď je jeden ten výbušnejší a ten, ktorý má vždy pravdu, tak ten druhý zase musí niekedy ustúpiť. Ale tak toto není pravda, že mám no, vždy tak pravdu. To není pravda, ale napríklad včera sme sa bavili,
včera sme sa bavili presne s Michalom, že niečo, neviem, o čo sme sa to bavili, večer v posteli a ty si povedal, že však ja už ťa poznám proste 12 rokov, že ty nie si človek, ktorý by došiel a povedal, že prepáč, že mrzí ma to, ale že proste, že iba keď sa tak postavíš ku mne, tak ja viem, že... Ty to robíš tak, že ty dáš sa do mojej trajektórie, kade idem, neustúpiš z nej a skloníš trošku hlavu, ale neurobiš to, že by si myšiel dať pusu, ale urobíš ten pohyb, že ako daj mi pusu a je to akože vyriešené. Takže napríklad ja viem, že to je vlastne nejakým spôsobom omluva. Takže takto mi funguje. Michal je neskutočný tatino. Michal je proste, no má, že prototyp tatina. Že keď sa povie, že toto je najlepšie tatino na svete, tak nie je to klišé, ale proste je to Michal. Až niekedy som, presne ja zase, som potom taká, že láska, že ale že občas moc tomu malému dovolíš a občas moc si na jeho taký mekší, ale zase musím povedať, že keď napríklad Michal povie malému, že Jakubko, tak toto ideme teraz robiť, tak proste ho občas viacej počúva ako mňa. Je to taký paradox, že ja som tá prísnejšia a Michal je taký viacej benevolentnejší, ale keď zase on zvýši hlas, tak je to úplne na prvú. Takže Michal to absolútne miluje, venuje sa malému, vie sa s ním od malička hrať. Toto bola napríklad vec, ktorú ja som nikdy ani v sebe nemala. A ani teraz akože, že nie s malým áno, ale myslím akože s našim malým áno. Ale akože nie som taká, že vidím cudzie deti a teraz by som je super, všetci poďte sem, ideme sa hrať. Že Michal to proste mal v sebe, bol taký typ, bol rodinný a miloval deti. A tým, že ja som proste od malička robila ten šport a bola som taká tvrdšia, tak si myslím, že až pri Jakubkovi sa tak začínam, nie? Uh-huh. Tak obmekčovať. Ale toto veľakrát sa tak aj v médiách povedal, alebo niekto to povedal, že ty, ak sa obetovali, tak keď niekoho ľúbiš a ste spolu šťastní, tak to vôbec nie je obeta, že povieš, že ja som sa obetoval. Ja som v tom čase si nerobil žiadnu kariéru, takže to nebola zase obeta a bolo to prirodzená vec. Tak jak to vyplynulo prirodzene od teba ku mne, tak aj odo mňa k tebe, nie? Že to vôbec, ja to vôbec nevnímam, že bola to obeta, že 10 rokov som s tebou cestoval, tak to boli úplne nádherný čas a ešte keď to bolo prepojené tými úspechmi a tým, čo si dosiahla, tak to je úplne, že úžasné, že som mohol byť pri tom. Takže to nebolo, neberiem to vôbec ako obetu, absolútne. No to som sa povedal, že akože my... Že my to tak ne... že my to tak vôbec podľa mňa nevnímame ako... Mm-hmm, bolo to prirodzené, áno, ale na druhej strane som to povedať, že tiež to tak ako, že ty tak zľahčuješ, že proste, že neviem, no tak ako, že není to, vieš, no tak nedokázal by to robiť proste každý chlap, ale tak určite, hej? Že možno, že podrediť sa žene, alebo že veľa mužov ale... to má také, že nediktuje to tempo, že to by bolo ťažké, ale podľa mňa, keď v tom danom čase ten človek si nerobí nejakú kariéru vysnívanú, že teraz odchádza z dream jobu, ktorý už, keď odíde, už sa mu nevráti, tak to není zase taký nejak problém. A že sa navzájom teda rešpektujeme, a to je podľa mňa to najdôležitejšie. Určite. Že pre sebe nebojujeme. Nebojujeme, presne, a že presne máme tie povahy také, že ako keby tak do seba zapadajú, že sa proste takto do seba nenarážame, tie povahy. Áno, ale na tú chalupu sme museli ju celú zbúrať, postaviť ju na novo a dať tam bazén a potom sa tak nejak prispôsobila a išlo to, že v lete sem vie prísť, takže ja si myslím, že nie, to tak sa neni. Prispôsobila. Si to zase zľahčil. Hej. Nie, tak samozrejme sme si prerobili chalupu, aby sme tu obidva dobre cítili aj, vedeli sme, že chceme rodinu a že proste chceme chodiť. Ale áno, je to pravda, že proste ja som ten aktívnejší človek a ten akčnejší, že dobre, teraz nie. Ale keď sme proste doma, tak ja som stále tá, ktorá chce chodiť na výlety viacej, ktorá proste, okej, okay, poďme na večeru, poďme s kamošmi, poďme hentam. A ty si skôr taký domasetko, hej? Takže napríklad, keď sme na chalupe, tak mne tu stačí byť také 3-4 dní, maximálne 5 dní v lete v kuse. A potom už zase chcem aj niečo iné. Ísť medzi ľudí, presne, že ja som taký spoločenský typ, mám to rada. A proste Michal je skôr presne taký, že on keby tu bol aj 2 týždne zavretý, tak s tým proste nemá žiadny problém a je to pre neho super. Ale presne viem, že má to rád, tak tu zostajem dlhšie aj s ním, ale viem, že potom on potom zase je do mesta a poviem, že tak láska, ideme na večeru s kamošmi a on že okej, dobre, tak ideme, že proste sme, sa tak vieme. Vysnívaný pár. Ale ježiš ty. Nikdy by sme si nemysleli, to hovorím za obi dvoch podľa mňa, no? Že tak môžeš milovať to svoje dieťa takou neskutočnou láskou, že proste
že, a to není za nás dvoch, ale že to majú všetci, každý rodič, že proste tak miluješ to dieťa nadovšetko. Že to není iba také, že klišé, že nadovšetko, ale to je nadovšetko. No. Že to napríklad som si nemyslel, že to tak môže byť. Až tak. Ale určite aj si myslím, že sme sa naučili pracovať s tým rodičovstvom, lebo na začiatku, jasne, tak na začiatku proste je to úplne iná životná úloha. Proste človek úplne nejaké, je zvyknutý na nejaký svoj štandard, na nejaký svoj komfort a proste potom dojde to dieťa a zrazu sa všetko, sa fakt strašne veľa vecí zmení, aj keď máme pomoc aj všetko. Napríklad my sme boli pár, ktorý sa strašne malo hádal. A došiel Jakubko a proste mali sme takúto nervozitu a bolo tam takéto, že sme boli na seba o mnoho podráždenejší. Pamätáš? Tak na začiatku určite, keď na začiatku sme nevedeli, že čo. Ale že mali chorý, no? Že sme si to vybíjali ako keby trochu na seba. Vieš, no, že proste ste si podráždení. Si nervózny. Presne, a ja som nebola zvyknutá, že proste... Ale predtým sme ako keby nemali dôvod byť nervózny. No, lebo, presne. Lebo keď si hrala, tak proste ja som sa snažil ti robiť dobrú náladu, aby si nebola smutná. A v zásade akože nebol to žiadny big deal. Hej, no, že presne. Keď si je prehrala, tak ideš na ďalší týždeň, na ďalší turnaj, ale akože pri tom rodičovstve je to také, že tam sa to... Teraz je už Jakub starší, tak je to už také ľahšie, lebo dojdu starí rodičia, ľahšie sa s ním všetko robí, ale vtedy, keď bol na začiatku malý, tak si zistil, že si na ňo sám. Až vlastne stále. No. Že to bol taký ten šok. No, takže určite aj takéto, že aj ten náš vzťah, si myslím, že to určite niekam posunulo ďalej, lebo nechcem povedať, že ďalej, ale že proste taká úplne iná fáza to bola v našom vzťahu. Ja si myslím, že to je ešte tak akože skoro tak povedať, že čo, ako si myslím, že aj teraz je to veľa... Neviem, ja to neviem porovnať, je to proste zatiaľ jediné dieťa, ktoré som takto od malička zažila a poznám, ale si myslím, že určite je to veľa aj vo výchove. Ako sa mu venujeme, že je strašne poslušný, je veľmi vnímavý, je taký proste dobrý chlapec, je... ale určite, samozrejme, má také tie svoje, že má svoj názor v určitých veciach, nie? Že vie si ja neviem, povedať? Ja neviem, ja by som to povedal tak, že však jasne, že má osobnosť, ale je proste také jedno veto, že je to dieťa za odmenu. Že Jakub je extrémne poslušný, extrémne vnímavý, je slušný, je veľmi slušný, učíme ho tomu základným veciam, pozdraviť, poďakovať, darovať niekomu, požičať a to on je, on to tak má zo seba sám, že nemá problém sa podeliť o veci, poslúcha a má nastavený režim, ktorý absolútne dodržiava a nemá s tým vôbec žiaden problém, že my máme úplný režim, že pred dvomi dňami sme boli s kamarátmi na večeri aj s deťmi. A oni ešte posedeli, že ešte ostaňte, ale Jakub chodí spávať 8.15 najneskôr. 8.15 najneskôr a on proste už začínal byť 7.40 unavený a my, že nebudeme to naťahovať, že ideme domov. Proste, že... No. A on, ja neviem, on je dieťa za odmenu. Hlavne je úplne super to, že máme čas na ňo, že proste ako rodičia obidvaja máme čas. A nemáme to tak, že niekto odparkuje dieťa, že dojde domov zo škôlky a že ešte choď túto k telke, lebo ja ešte potrebujem niečo si robiť, že máme na čas, že sa mu venujeme. A robíme s ním aktivity rôzne, od športových, cez tie manuálne. A robíme to, čo ho baví, to, čo chce. Ja si myslím, že toto je veľká rodina, bude. Ja si myslím, že dve deti sú akože, obidvaja sme z jedináčikov. No nie, ono je to tak, že... Najhoršie, nie, samozrejme najlepšie je, že budeme mať dceru, čo sa tešíme, ale najhoršie je tým, že sa asi ten kruh uzatvoril, čo sa týka u teba. Takže tým, lebo proste, keby sme mali ešte druhého chlapca, tak určite budeme mať tretie dievča. Ale takto to bude také horšie lobovanie, ale určite budeme lobovať, budem no, ja lobovať. No veď tým, jak som povedal, že Michal je proste tatino, že to miluje, tak on je úplne, on povedal, že Bože láska, ty si úplne, že najkrajšia, keď si tehotná, ty si úplne... Ale si, to tak je. Žena je podľa mňa najkrajšia, keď je tehotná. No ale proste ono to, neviem, ja si myslím, že proste dve deti absolútne stačia a zase budem plakať. Ale aj to obdobie toho tehotenstva, to je tak krásne, že je iné, že prvé obdobie tehotenstva tvojho bolo také, že to sme boli stále len doma, pozerali sme filmy, bola korona a sme sa tak ňunkali celý čas a mali sme taký úplný veget. A toto druhé, to už je akože za pochodu, hej? Ale stále je to proste strašne také dobré obdobie, lebo je to, ja neviem, ty si taká iná a je to super. Ale ja si myslím, že ja už som akože v pohode. Včera si povedala, že by si to vedela predstaviť, napríklad. Neviem hovoriť, z akých podmienok.
to je nezvrediteľné, dobre, takže nie. Nechcem hovoriť nie, ale Ježiš, povedala som, že dobre, možno za 6 rokov, ja neviem, bude situácia, že okej, že chcem ešte bábetko, ale... No nie, vieš, aké to je? Že Jakub má už 2,5 roka a on už je proste veľký. No, už je veľký. A že proste no. Teraz, keď si pozrieme fotky jeho, aký bol zlatý, a ja si myslím, že to sa nám tak vráti, že za 5 rokov, že už budeme mať tie deti také nejaké väčšie a že ešte raz si to užiť. Že si budeme hovoriť, že ešte viac si to užijeme. Takže to si myslím, že sa stane. Čo to meno? No veď to meno akože, tak, preto som ešte, že nepovedal, Jakubka sme mali, že Jakub, od začiatku, že Jakub, Jakub proste, že to bol jeden Jakub, nie? To si ani nemal, že by si chcel niečo iné, nie? Nie, vôbec. Nie, no, nie, Michal si chytil po... Michal, ja som ťa nepočul. Nie, Michal nie. Že keď sa narodil, keď ho držal, tak hovoril, že si tak aj porozmýšľal, nie? Že tam bol úplne taký chlapský, normálne taký ten element, že bude to Michal. A teraz som ho tak držal, pozerám na ňo, na toho Jakuba pozerám a hovorím si, že... A oni povedali v tej nemocnici, že poď to tu zapísať, čo smeš? Že poď to tu zapísať meno a ja normálne som chytil to pero a ja, že dám Michal. A potom som si predstavil, čo by nastalo. Akože ja. Je, no, ako myslím teba, hej. Že čo to by nastalo, keby som oznámil, že tak je to Michal. Tak som to tam nedal, ale však jasne, že som rád, že sme dali Jakuba. Ale to bol iba na chvíľu moment, že Michal. Ale, no a to dievčenské meno? No a to dievčenské meno, preto som ešte nepovedal, ať sme nepovedal, lebo však nevieme ešte na 100%. Či? Vieme? A jak? Takto. My od prvej chvíle, jak si bola tehotná, alebo po 3 mesiacoch, sme začali hovoriť dievčatku jedným menom. Ja si nedovolím nie, povedať. Nie, to tak nejak začalo. A potom Jakub začal hovoriť tým istým menom a prihovárať sa a pre mňa už to bolo vymalované, že čo teraz dáme, že meno, že Ema? Ale máme ešte aj iné, sme mali meno. Tak ja si myslím, že už nie. Tak uvidíme, ale ešte ho nepoviem. Preto som ho nepovedal.